tak už nie len pravidelné každoročné STKčky a emisné kontroly našich vozidiel, ale celková digitalizácia všetkého, čo s autami súvisí a absolútna bruselská kontrola každého a jedného jazdného údaju o každom a jednom vozidle v Európskej únii. Skutočne toto navrhuje Brusel v novom nariadení o technickej spôsobilosti vozidiel, ktorý sa aktuálne prerokúva na výbore pre dopravu, kde som ako jediný Slovák, a tvrdo a jasne bojujeme proti tým nezmyslom, ktoré tam nariadili. Oni chcú merať spaliny spôsobmi pri autách, ktoré na to technicky neboli ani len uspôsobené, keď vychádzali z výrobných liniek, a to s jediným cieľom, a to spôsobiť, aby čo najviac vozidiel, ktoré dnes jazdia na cestách, bolo technicky nespôsobilých a donútili ľudí kupovať predražené elektrické autá v Európskej únii, ktoré oni sami veľmi aktívne naďalej predražujú. Ponovom od roku 2030 majú byť všetky papiere týkajúce sa vozidiel už len v digitálnej forme. Technický preukaz má byť prepojený s vašou digitálnou peňaženkou, vašej digitálnej identity. Všetko má byť v rukách Bruselu, no a každé nové auto bude každé 3 mesiace odovzdávať všetky vaše jazdné dáta. Koľko ste najazdili, ako ste jazdili, rovno na centrálny server Európskej komisie. Obrovské množstvo vecí sa obmedzuje a sprísňuje tak, aby čoraz menšie a menšie množstvo starších vozidiel mohlo prejsť technickými a emisnými kontrolami. Celé je to šialený nezmysel, ktorý ide tvrdo proti právam ľudí a najmä tých, ktorí nemajú také vysoké platy ako Šefčovič, Lénová a iní eurokomisári. Preto sme predložili viac ako 50 pozmeňujúcich návrhov, aby sme všetky tieto nezmysly dali preč. STKčku každý rok, všetky tieto povinné digitalizované doklady, všetky tieto zbery údajov, ktoré majú byť povinne odovzdávané a ukladané v Bruseli, a rovnako sme navrhli, aby homologizované doplnky mohli byť v autách normálne naďalej inštalované bez toho, aby to bolo porušenie nejakého povinného technického stavu vozidla, keďže oni chcú zakázať aj akúkoľvek formu tuningu. Sú to šialenci a treba ich zastaviť. Budeme hlasovať proti a pokúsime sa presadiť tieto pozmeňujúce návrhy, pretože nám na právach ľudí záleží. Záleží nám na právach ľudí, ktorí chcú vlastniť svoje vozidlo a chcú mať možnosť naďalej s ním bez problémov jazdiť, pretože Brusel a títo progresívni fanatici chcú ľuďom zakázať normálnu možnosť dopravy. Na Hnutie Republika sa v tomto môžete spoľahnúť a nikdy v tomto neotočíme a nebudeme kolaborovať s týmito bruselskými fanatickými psychopatmi.